Drahí bratia a sestry, končí sa advent, máme celkom blízko Vianoce a treba si povedať, aj keď už sme mali byť dobre pripravení na narodenie Kristovo, treba si dobre prizvukovať, čo sme asi ešte mohli zameškať. Pomáhajú nám k tomu texty Svätého písma, ktoré teraz odznievali. Alžbeta sa nesmierne tešila zo svojho dieťaťa, akoby aj nie. Vedela, že jej syn bude súčasťou vykupiteľského Božieho plánu. Spolu s ňou sa tešili aj jej príbuzní. A ako bolo vtedy zvykom u Židov, na osmy deň bola obriezka. Pri tomto obrade dostával chlapček meno. Alžbeta povedala, že sa bude volať Ján. Príbuzní však chceli, aby sa volal Zachariášom, lebo tak sa volal jeho otec. Dali otcovi Zachariášovi tabuľku, aby napísal, čo si on praje, ako sa má menovať jeho syn. A ako vieme, počuli sme to pred chvíľou, Zachariáš bol od zvestovania nemý. On napísal meno Ján. Potom už starý Zachariáš vysvetlil, prečo dáva dieťaťu meno Ján. Pri takej maličkosti sa trošku zamyslíme, ale zamyslíme sa veľmi hlboko. Zachariáš, keď dostal oznámenie od Božieho anjela, to znamená od samého Boha, lebo anjel je jeho sprostredkovateľom, tak vtedy tak trošku vo svojom vnútri odporoval tomu, že by on mal mať syna so svojou ženou Alžbetou, ktorá už bola takisto stará ako aj on, a zapochyboval. A práve preto dostal znamenie od Boha, že nebude môcť hovoriť dovtedy, kým ten Ján na tejto zemi nebude. Preto bol nemý. A preto si bral tú tabuľku a písal tam, že chce, aby sa volal Ján, jeho syn. Ale keď už to meno napísal, vrátil sa mu potom jeho zmysel rozprávania, dobrého rozumenia a počutia, a už potom príbuzným vysvetloval, že chce, aby bol Ján. A ten Ján, to bol Ján Krstiteľ, veľký prorok a kliesniteľ cesty pre Krista Pána. Dneska, keď som vyprevádzal na vianočné voľné dni našich zamestnancov, tak som ich prosil o jednu jedinú vec. Dobre rozumejte Bohu aj vtedy, keď je to ťažko pochopiteľné, pretože Boh je vrcholná pravda a on hovorí iba to, čo nám navždy a naveky osoží. A keď vám to aj nesiaha tam celkom rozumom, že neviete všetko zdôvodniť, verte Bohu, lebo ináč onemiete ako Zachariáš. A budete sa túlať po svete ako neznaj bohovia, aj keď budete figurovať trošku tú svoju vieru. Veď takých veriacich máme plno v úvodzovkách. Hovoria o tom, že veria v Boha, ale keď treba tú vieru zastať a keď sa treba postaviť vedľa Krista smelo v tejto nemožnej dobe, koľký že to urobia, poskrývajú sa pomaly aj do myšacej diery. Pretože nie sú s Kristom zjednotení, nie sú Božie deti, sú predsa len z väčšej časti deti tejto zeme, tohto sveta. Dajme si na to pozor. To je prvé také vážne zamyslenie sa dnešný večer, aby sme my mali oprávnenie zajtra volať
Narodil sa Kristus, Pán, radujme sa. Bude to pravda, ak tak budeme spievať, dal by Pán Boh. Z tejto udalosti, ktorú sme si trošku vysvetlili, sa možno poučiť. Naozaj nevieme, ako sa dostaneme do sporu s Božou mienkou. Napríklad, keď vás šľahne poriadna choroba. A tam si povedať, Pane, je to tvoja vôľa, alebo nie je to tvoja vôľa? Čo mám tu robiť a prečo si to na mňa dopustil? To je to najčastejšie, čo ľudia používajú. Prečo? Ale veď ja som tvoj vyvolený a ja predsa nemám čo tu choroby znášať a na čo ťa mám? A na čo sa modlím? To sú také nezmyselné argumenty. Všetci ostatní môžu trpieť, len ja nie. A vtedy máme povedať, Pane, nerozumiem tejto veci, ale odovzdávam ti to aj ako obetu za posvetenie súčasného sveta. Toto je kresťansko-katolícky postoj. A plno iných vecí. Možno, že vám to nevychádza v rodine. Možno s partnerom a možno máte niekde doľava odbočené deti. Aj vtedy takto proste Boha cez tú mizériu života, ktorú premeníte na dobro, na obetu, a Boh si už potom s tými ľudskými zákrutami podarí. Teda poradí a vy jedine mu to máte odovzdať. On všetko môže. To sa nám ozýva neustále v tomto čase adventu, že Boh je mocný a on všetko môže. Všetci značením hovorili o Božích rozhodnutiach, samozrejme dovtedy, v prípade Jána, kým sa to netýkalo ich. Potom už tlačili na tradíciu. Veď nikoho nemáš v rodine, čo by takéto meno nosil. A to sa stáva aj nám. Neruš tradíciu. Váž si všeobecnú mienku. Takto sa to u nás robí. Avšak človek, ktorý spoznal Božiu vôľu, nesmie ju v sebe potláčať a podriadovať sa ľudskému tlaku, lebo bude mať z toho ryzenie svedomia. Alžbeta bola múdra žena. Nedala sa odvrátiť od spoznanej Božej vôle a v tom je jej veľkosť a náš úžasný vzor. A naša veľkosť bude v čom? Ak cítime, že nás niektoré zvyky, niektoré rodinné tradície alebo priateľské vzťahy brzdia alebo znemožňujú pri plnení Božej vôle, mali by sme sa v rámci pokánia osmeliť povedať za Alžbetou. Nie tak. Nie tak, ako vraví okolie. Ján sa bude volať. Nie tak, ako mi diktuje more si terajšia ulica, ale tak, ako to Kristus chce a prečo on sem prišiel. Nie pre tento nešvár, ale preto, aby sme boli Božie deti a posvedcovali ostatných. Teda nie tak, čo sme si navykli všelijaké nezmysly v živote robiť, ale tak, ako to Boh od nás očakáva. Bratia a sestry, starí Rimania pozorne sledovali zákonitosti života a nieraz zbadali také súvislosti, ktoré potom veľmi aplikovali na život. Napríklad, že niekto výborne pláva a má meno ryba. Im sa to veľmi páčilo a z toho si vymysleli takú poviedku, takú axiomu, ktorá znieje nomen omen. To znamená, meno, to je predzvesť. Meno nám niečo o tom človeku hovorí. Napríklad, niekto má priezvisko Ján Múdry. A je to veľmi zaujímavé, keď ten človek je aj múdry. Hneď na neho povieme nomen omen. Teda to meno signalizuje, čo v tom človeku je.
Ján po hebrejský znamená Božie milosrdenstvo. Zmysel tohto jeho mena ľudia pochopili až vtedy, keď sa ozval pri Jordáne a hlásal krst pokánia. Ukazoval ľuďom, ako sa možno vymaniť z hriechov. A vrcholom tejto jeho školy bol moment, keď mohol ľuďom ukázať Božieho baránka, ktorý sníma hriechy sveta a prináša úplne nový život. Milí priatelia, my máme niekoľko mien. Voláme sa krstným menom. Potom máme to priezvisko, ktoré je niekedy naše omen. Ale okrem krstného mena a priezviska máme aj meno po Kristovi a preto nás vo svete volajú kresťan, kresťania. Toto meno je naše omen. To má byť tá stigma v nás. Keď kresťan, tak kresťan. A nie, že potom povie, keď sa oznamuje film o pápežovi Jánovi Pavlovi II., povie hlásateľka, že budete vidieť film o pápežovi, ktorý menil svet, ktorý si získal toľké srdcia a ktorého ste tak veľmi milovali. Vy a ja nie, ktorá to hovorím, nebolo by to krajšie znelo, ktorého sme tak veľmi milovali, lebo bol vzorom nielen kresťanstva, ale aj hlbokej ľudskosti. A to potrebuje aj dotyčná dáma. To potrebuje každý z nás, aby sme boli zrelí ľudia a nie paškvili. A už sa to hanbíme povedať. Teda, možno bola dotyčná pani pokrstená, to znamená, že aj ona je kresťanka. Ale už sa k tomu nechce priznať. Dbajme o seba. Nie len, aby sme sa priznávali, to som už povedal, ale aby sme kresťanstvo aj reprezentovali tak, ako to Pán očakáva. V tomto mene je zašifrovaný náš celoživotný program. Máme sa totiž navykať tak myslieť, tak cítiť, tak hovoriť a tak sa správať ako Kristus. Tak milovať nebeského Otca a ľudí, ako to robil Ježiš, a tým ho svetu priblížiť, doslova tomuto svetu ho odovzdávať. Isté je, že nik nenapodobní, čo nemiluje. A nik nemiluje, čo poriadne nepozná. Ak badáme, že je veľký rozdiel medzi našim menom kresťan a skutočnosťou, no urobme niečo so sebou. Lož z nášho života musí zmiznúť. Pretváractvo to treba dať do truhlice a zatlcť poriadne a zahodiť to preč od života. Komu sa máme pretvárať, keď Boh nás sleduje? Nerobme zo seba také maškarky. Ale keď kresťan, tak kresťan, toto si žiada dnešná doba. Kto tých pomílených a pojašených ľudí? Kto im dá smer života? Majú to robiť kresťania, lebo takto to robili aj za rímskych cisárov, aj za cenu vlastnej krvi. Na záver ešte jeden príklad. Sedáva, ale dnes tu nesedí pán primár Očenáš. On je v Afrike, v Sudáne, na lekárskej misii a teraz je doma na preliečení, lebo musí tam stále brať tabletky proti malárii, no a tie ho dobre otravujú na zdraví, takže je povinné pre neho, aby mal pár mesiacov regeneráciu, pečenie najmä. To mi on vravel, tak vám to zrádzam, veď on tu mal prednášku, vám to je všetko jasné. Ale čo chcem povedať?
V Afrike sa volá, kedy veľmi trápili s maláriou a okrem malárie bola tam jedna zákerná choroba, ktorá sa volala spacia alebo spavá nemoc. Človek sa dobre cítil, strácal sa, otúpel, bol bezsitný, no a stále sa mu len driemalo a veľmi často spal a jedenkrát, keď zaspal, tak už sa neprebudil. Taký mala priebeh tá choroba. Trápilo to veľmi Alberta Schweitzera, slávneho lekára a veľkého svetového virtuóza na orgán, ale ktorý obetoval svoj život tak, že išiel do Lambaréne, tam postavil špitál a liečil ľudí, predovšetkým teda na rôzne africké choroby, medzi nimi aj tá stále ešte trvajúca malária. Ale za ním potom hneď naštartoval do Afriky profesor Koch z Berlína. A toho trápila spavá nemoc. Išiel tam robiť výskum na tých ľudí, čo to je, že to musí byť jeden zákerný bacil, ktorý ich takto nivočí a kosí zo sveta. Mnohé veci zistil, ale pri tom výskume dostal veľmi veľa posmechu. Keď prišiel k tým ľuďom, ktorí už boli chytení tou chorobou, oni sa mu smiali do tváre a hovoria, čo chcete, ale veď mne je tak dobré, ale ja mám také pekné sny a mne sa tak dobre odpočíva, dajte vy mne pokoj. A to už boli tie silné príznaky spavej nemoce. Isté, že vyriešil mnoho, pomohol týmto ľuďom, ale ja som chcel povedať s opisom tohoto príkladu jedno. Náš národ má spavú nemoc. Náš národ, ktorému rady dávame to omen, to priezvisko, že je kresťanský a dokonca, že je katolícky, má plno pohanských, neopohanských nemoresov. A my sa na to dívame, ako keby sa nás to netýkalo. Nás sa to týka, to je tá spavá nemoc. My si myslíme, že aj takto sa môže žiť a takto sa žiť nesmie. Napríklad spavá nemoc je to, že ľudia dneska radradom nechcú deti, pretože nemajú usporiadané rodiny. Viete, čo to znamená? Treba si počkať 30 rokov a bude nás o pár 100 000 menej. No taký malý národik, ako je Slovensko, čo má 5 miliónov ľudí, a to všelijakých, raz, dva vyhynie z tejto zeme. A potom tí, čo to dnes forsírujú a čo dnes vyvíjajú všelijaké zabijácké metódy abortusov, tí budú zodpovedať za vyhynutie národa? Nie, pretože už aj oni budú dávno pod zemou. Alebo na prach obrátení v krematóriách. Majme rozum. Nerobme takéto neznajbožské vtipy zo svojho vlastného života a z existencie vlastného národa. A to je len jedna vec. Mohol by som počítať ešte tie ďalšie. Prehlbený alkoholizmus, manželská nevera, vysmievanie sa z najsvetejších vecí. Drahí bratia a sestry, to patrí na smetisko života. Tomu, čo chráni život, a to je Kristus so všetkým svojim učením a so svojou cirkvou. To sú inštitúcie na to dané, aby sme tu žili v poriadku podľa Božej vôle. Lebo Boh všetko môže. Jediný Boh môže zachrániť tento národ, aby išiel k rozkvetu. Ale nie kadejakí dobrodruhovia, ktorí si tu vymýšľajú vyslovene vražedné nástroje na to, aby sme vyhynuli. Majte rozum, Kristus sa narodil nie preto, aby sa ľudstvo likvidovalo, ale aby ľudstvo tvorilo jednu dobrú rodinu, kde sa ľudia znášajú a kde veľmi dbajú o svoj pozemský usporiadaný život, ale rešpektujú aj to, aby jeden druhému pomohli k večnému životu. Amen.